Dneska to nebude vôbec dlhé video a presne ako čítaš podľa názvu, pozrieme sa na to, čo je viac menej jednou z najhorších vecí self-improvementu alebo celkovo sebarozvoju, o ktorej asi reálne nikto nehovorí. A je to celkom problém. Čo je tou vecou? Tou vecou je to, že ľudia, ktorí majú nadstavené nejaké určité rutiny, povedzme, že chodí spávať o 10.00, až o 6.00, každý deň si vo fitku v tomto určitom čase, Príjmeš toľkoto kalórií, presne takéto jedlo zješ, vtedy prečítaš knižku, vtedy pracuješ na biznise a podobne. Taktiež meditácia, rána rutina, proste neviem, všetky tieto veci. Tak ľudia si myslia, že keď ráno napríklad nestihnú meditáciu, tak už sa im nebude v ten deň dariť. Alebo napríklad potrebovali niečo dokončiť. A nešli spať o 10. ale povedzme, že aj o 3. ráno mali 3 hodinový spánok. Ľudia si ani len nedokážu predstaviť, čoho kurva sú schopní, aj keď spali tak málo. Samozrejme, nie je to vôbec ideál. Samozrejme, na dlhodobej báze to nie je vôbec dobré. Ale keď sa to niekedy stane, svet sa kurva nezvrutí. Absolutne. Práve vtedy to je ten moment, kedy jednoducho musíš ukázať sám sebe že jednoducho nie si otrokom týchto návykov a podobne. Samozrejme, sú to výborné veci, ktoré ti jednoducho pomáhajú. Ale my ako ľudia sme zvyknutí na takéto extrémy. My s tým nemáme problém jednoducho. To, že spíš 3 hodiny a čo? Prežiješ ten jeden deň a môžeš ísť pohode cvičiť, môžeš sa držať tej stravy, môžeš jednoducho spraviť, spraviť určité veci v biznise a jednoducho všetko, čo potrebuješ robiť. Ale ak si napríklad nestiel meditáciu ráno alebo nedal si si studenú sprchu a podobne, to neznamená, že budeš mať celý deň na hovno absolútne, Alebo najčastejšie prípady pri tom spánku. A čože si spal 3 hodiny, 4 hodiny. To je pôvodné. Prekusni sa, zamakaj v ten deň, využ disciplínu, konzistenciu, sústredenosť, zatni sa ako kot. A bude to úplne pohodne. A na konci dňa budeš pyšný na seba, že si spravil všetko, čo bolo v tvojich silách. A teraz v realite. Nie len tak, že o, robím všetko, robím všetko, alebo pri tom ľudia majú 15 hodín na telefóne na skrolovaných, potom napríklad vôbec nečítajú knihy, stále, stále zadrbávajú čas a podobne. Keď tomu dáš naozaj všetko, čo máš, budeš na seba hrady. A to, že si spal 3 hodiny, nič, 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 tým, nič sa tým nezmení absolútne. Čiže chcel som len poukázať na to, že to, že máš nejaké určité rutiny, to, že máš nejaký určitý režim, systém, tak neznamená, že keď ho niekedy nedodržíš, že teraz sa všetko rozpadne a nie si schopný dosiahnuť to, čo si čo si jednoducho mohol aj s tým. Hej, to je proste pomôcka. Ale keď sa ti to nepodarí, sme ľudia, nie sme perfektní, a nič sa nestalo. Môžeš tak, či tak spraviť všetko, všetko, čo si mal vtedy spraviť. A to, že sa cítiš možno trošku horšie, alebo si viac unavený a podobne, to je, len, to je len proste slabosť. To je len skurvená slabosť, ktorá k tebe momentálne hovorí. To nič neznamená, že sa tak teraz cítiš. Absolutne to, že sa tak cítiš, nemusí vôbec zmeniť to, čo reálne spravíš. Môžeš sa cítiť smutný a predsa len môžeš ísť do fitka. Môžeš sa cítiť smutný, ale aj tak môžeš robiť na biznise. Môžeš sa cítiť smutný, ale tak či tak môžeš prečítať knihu. Tvoje emócie nemôžu ovplyvňovať tvoju, tvoju, akciu. To neznamená, že si unavený ty, ktorý teraz nemôže robiť na biznise, ale nemôže ísť do fitka. A čo, že si unavený? Prekonaj sa máš na to a ak to myslíš o svojimi cieľmi seriózne, ak to spravíš. Lebo jednoducho niekedy sa stane, že fakt pôjdeš spať neskoro, ale vstaneš tak, či tak, v ten istý čas, nebudeš odkladať budík, nebudeš pusy a proste spravíš, čo máš tak či tak. Či, tak. Nezáleží na tom, že si unavený. Takže toto je vec, ktorú som chcel dneska viac menej poriešiť. A ako môže vidieť, momentálne som aj posteli a je, myslím, že po 9. A chcel som jednoducho tvoriť dennodenne na YouTube. Dneska som cestoval celý deň, išiel som z východu na západ. A tak je tak jednoducho, aspoň niečo jednoducho musím, musím dať von. Toto je jedna z vecí, s ktorou som sa chcel s vami podeliť. vy tu neviem ani vyprávať, a čo. Stáva sa proste, nikto nie je perfektný. Chcel som sa s týmto s vami podeliť už dávnejšie, ale jednoducho toto je vec, ktorú môžem povedať na kameru proste, tak, či tak som konzistentný, čiže musel ísť niečo von a aspoň dám toto von jednoducho, lebo je to vec, ktorú som sa to, tak, či tak vydať a dneska to jednoducho nevyšlo, tak jednoducho aspoň takto a chcel som sa pobaviť o tejto veci, pretože vidím to aj ako problém a momentálne jednoducho to vyšlo, ako, vyšlo ako najjednoduchšia možnosť momentálne natočiť to, toto video. Nezabralo mi, to, nezabralo mi to extra veľa času napríklad spraviť prezentáciu a podobne. Čiže proste sa som aspoň toto. Proste tá konzistencia sa ráta. A toto, že som spravil toto video, to sa kurva ráta. A mňa nezaujímajú tak, že, že nebudem sa dávať edity a podobné sračky neskutočné thumbnaily, ako to robia, robí väčšina ľudí. Mne nejde o to, aby to mal až tak vidieť. Samozrejme, niekedy to možno budem robiť už, lebo proste tým pádom aj viac ľuďom pomôžem, čiže viac ľudí to bude, bude, bude vidieť, ale mne viac záleží na tom, čo vám odovzdám, a absolútne ma nezaujíma, že napríklad budete vidieť, keď niekedy je zákok chcem alebo niečo podobné. Ja chcem byť čo najviac true as fuck. chcem vám ukázať aj tie zlé veci alebo tie viac menej chyby alebo zlyhania povedzme. Preto som viac menej v jednom videu spomenula jednu moju dosť osobnú vec a to je to jednoducho, čo vám chcem ukázať. Ja vám nechcem tu jednoducho editovať všetko a nebudem robiť video 4 hodiny a vydám von z neho 5 minút. Jednoducho nie chcem tento rok byť extrémne autentický. Verím, že sa vám to viacerý možno ľúbi, ale ak nie, je mi to úplne jedno, pretože toto som ja. A chcem odozdávať jednoducho ďalej skúsenosti a jednoducho veci, ktoré som sa naučil. E, nejaké veci už som dosiahol. Samozrejme, ako, zase to znova to poviem. Nedosiahol som nič extrémne, ale jednoducho dobré, zarobil som pár peniazí, odišiel som zo strednej školy, cestujem po svete, môžem si robiť čo len chcem, rodičom dávam peniaze a nemám žiadneho skorodného šéfa, môžem si robiť čo len chcem, kde chcem, kedy chcem, ako chcem, tak jednoducho som možno ten krôčiť ďalej v určitých veciach. A jednoducho to, čo som sa naučil, odovzdám ti to ďalej, budem sa snažiť pomôcť ľuďom čo najviac. A či sa to už niekomu páči, alebo nie, to ja mám čo úplne v piči. Čiže tak nejak, a chcel som rozobrať hlavne tento bod, že to, že nespravíš nejakú určitú vec z tvojej, z tvojej neskutočnej rutiny, nezrutil sa celý svet. Toto je častý problém seba rozvoju, lebo ľudia si myslia, že proste, oh, toto, je teraz, toto, je teraz, čo musia dodržať, pretože ak to nedodržia, tak vtedy... To je, hej, presne ten, ten bod je to, že ľudia si spájajú to, že vďaka tomu to sú produktívni. A tým pádom, že OK, keď som sa teraz dobre nevyspal, no tak dneska celý deň na to jebem a pôjdem si dať aj čokoládu a všetko jednoducho. Mal som to takisto aj ja, že oha, ako však som ani nemeditoval, tak to už som môže vydrbať na celý deň. Jednoducho nie je dobré, a čo? A čo? Môžeš tak, tak spraviť všetko to, čo si mal svet sa nestrutí, nestrutí, že si napríklad sa náhodou vyspal alebo ne, ne, nemeditoval si a podobné sračky. Hej, sračky ako sračky, chápeme sa. Čiže myslím na to, máš z toho extrémne sebe veľa, máš v sebe kurva veľký potenciál, ktorý jednoducho musíš využiť. Posledné mesiace, ešte teraz, teraz ak začal nový rok, od tohto, pred týmto novým rokom, som dosť flakal niektoré veci a chcem to dať jednoducho naspäť, pretože tak sa cítim aj najšťastnejší, mám sa najlepšie jednoducho a bavím ma život tak najviac. Som na seba tak najviac, nechcem po- že píšne, hej. A mám tak vtedy najviac seba vedomia jednoducho všetkého a videl som, že keď už som sa dostal trošku do toho údolia, že kde som upúšťal splinu, tak to už bolo nahodno. Čiže ak aj teraz napríklad máš pocit, že už to nemá význam a podobné sračky a chce sa na to vysrať, Ver tomu, že nikdy sa nebudeme lepšie, keď budeš žiť priemerný život. Nikdy v živote. Prišiel som na to, je to jeden z mojich najväčších lesov za tento rok. A verím tomu, že viacerí z vás na to prišli. Vždycky si lutoval to, že si nerobil, vždycky si lutoval to, že si dodrbal dietu, vždycky si lutoval to, že si nešiel cvičiť, vždycky si lutoval to, že si nečítal knihu. Jednoducho vždycky si lutoval tie veci, ktoré si nespravil a povedal si si, že ich spravíš. Či proste ich kurva správne, buď tak taktiež to hovorím aj sebe, Mal som to pár vecí pojebal, tiež som človek. Ale tak či tak proste takto to ďalej nejde. No aj samozrejme už som to začal naprávať všetko. A nehovorím, že som teraz bol nejaký, on je, neviem, na drogách, závislý nič podobné. On jednoducho v nejakých veciach som si povolil, som povolil, lebo som si povedal, že a už som celkom v oblakoch, už som pomaly za vodou a už si môžem povoliť. No ani náhodou, kamaráde. Ani náhodou, kamaráde. Moja cesta ešte ani zďaleka neskončila a ešte to má kurva veľa pred sebou a takisto spoločne máme to veľa pred sebou. Takže verím, že si ešte nás všetci pomôžeme. Vybudujeme tu niečo veľké a decit nemám čo viac dodať. Verím, že ti aj toto video pomohlo, lebo to, že sa nedávame skutočné edity, to nič nemení na tej hodnote. To, že niekto ťa chce udržať čo najdlhšie na videu a nedáte ani hodnotu, len samé kokotiny, tak to mňa nezaujíma. Ja chcem byť konečne autentický, chcem budem ukázať, všetko jednoducho a nie len to nádherné ja vyeditovať, a vyeditovať záseky a podobné veci. Niekedy sa zaseknem, normálna vec. Ja proste si poviem, čo vám chcem odovzdať a proste o tom som. A hovorím to proste tak, ako to je. Nedám si servitku pred ústa, nebudem zasekať video a editovať, že a toto som nechcel povedať, ja to poviem takto a podobné kokotiny. Proste nie, toto som ja, ako sa to hovorí, neľúbi absolútne ma to nezaujíma, absolútne ma to netrápi. A tí, ktorí chcú a tí, ktorí majú otvorenú mysel, tak sa na všetky zamyslia a zoberú si z toho, čo chcú. A to, čo majú, využijú to, aplikujú to a zmenia si život proste. Nič viac nechcem. Ja z ťažko z, takýchto tých, videí zarábam alebo niečo podobné. takže že ti takéto video, odoznať nejakú hodnotu, nejaký môj pohľad na svet, perspektívu alebo niečo podobné, nič z toho nemám. Len to je jednoducho, že odozdávam ďalej informácie, takže... Takže tak, nič viac na dneska nemám dodať. Môžeš mi dať kľudne vedieť, či sa ti ľúbi takýto štýl videí, či si rád za to, že to je takéto viac autentické, bez posratých editov. Jednoducho hovorím na rovinu, jak to je. Jednoducho, či sa ti to ľúbi, ako... Aj keď napíšeš nie, tak tomu úplne piči úprimne, ale chápame sa. Zaujímavé ma to, keď sú niektorí real tak chcem vidieť nejakú aj konstruktívnu kritiku, keď je nejaká normálna kritika, ja to príjmem. A niekedy sa dá z toho posunúť, ale rozdiel je to, keď niekto napíše user 12456 z SICO, hej, takže nech sa teľubi. Čiže tak nejak a verím, že si z tohto videa hovorím niečo zobral. Môžeš mi dať do komentu, Ak sa chceš na niečo opýtať, hoci čo píš, takisto môžeš dať do komentu, ak chceš vidieť nejaké ďalšie video, na čo by som mohol opäť niečo natočiť. A taktiež som na niektoré komentáre ešte doteraz neodpovedal, pravdepodobne budem až zajtra. Čiže ale 100% sa k tomu vrátim, povedal som, že budem odpovedať tak aj budem odpovedať. Čiže toto je na dneska všetko. Kovorím, keby niečo, píš do komentu a uvidíme sa zajtra.